Takže čaute ľudia, moje meno je Slotbrick a ja vás vítam pri mojom novom videu. Toto video bude video Lego mesto. Takže som zvedavý na vaše ohlasy a môžeme začať. Pripravil som si tieto podložky tak, že tu bude ako láva alebo sopka, tu bude plášť, potom tu bude nejaký les tam bude pokračovať. Tu je voda, oceán a tu bude buď severný pol, alebo neviem, bude tam možno vianočná dedina, alebo možno niečo také, ale zatiaľ by som z toho chcel zrobiť len samostatnú krajinu pre zimné zvieratá, ako pre tulene a také veci. Mohli by sme začať tým, že by sme si pridali lode a tie veci do Antarktidy, lebo na pláž nemám toho veľa a asi zatiaľ ani nebudem, tak zatiaľ si popridávame len tieto veci a potom keď bude niekedy ten les, tak by som tam chcel pridať aj dinosaury a tieto veci, že keď to je pri sopke, že akože to bude taký tropický les. Takže mohli by sme začať tým, že si pridáme túto policajnú loď. Neviem, niekde tu, potom mi môžete do komentárov napísať, že kde napríklad a keď náhodou aký set si mám kúpiť a tieto veci. Tu je ten set, ku ktorému to patrí. Zlodej s kunkom. Tu máme potom kladivohlavého žraloka, toho pridáme niekde tu. Potom môžete napísať, že ako by som to mal rozmiestniť. Tu si dáme korytnačku, malú korytnačku a potom by som si chcel pridať aj tam dozadu, tak kolejnice dookola. Aj keď nemám vlak, ale kolejnice mám, tak by si ich tam mohli pridať a po čase by som mohol kúpiť aj vlak a mohli by sme si to zrobiť celé už aj s vlakom, so všetkým. Tu mám potom tú loď, ku ktorej patria tieto zvieratá dva. Tu by sme mohli pridať tu ďalej. A toho by sme mohli pridať, presunúť tu na. Potom tu máme potapača a ten môže ísť tu, že práve ide z pláže, alebo tu, že vystupuje z lodi. Keby mi neodpadne tie okuliare. No. Teraz si chcem pridať toto na tú Antarktidu a mohli by ste mi napísať, že či to chcete, aby som to pridal takto, že to bude vonka, ale ja by som to asi tak dal, lebo tam je voda, alebo to chcete, aby to išlo tu dovnútra niekde. Alebo tu na okraj, alebo tak. Asi by som si to dal o jedno ďalej, aby sme to mohli spojiť s tým vodným. Tak počkajte. Postavím si vás tu. Dobre, máme to tam. Teraz si tu ten skúter môžeme pridať. Zatiaľ by som to nechal takto. Nemám asi nič také viac pridať, ale môžem pozrieť. Zatiaľ nemám a potom môžem doniesť aj iné korytnačky alebo tieto také z Lego Friends. Podľa mňa by nebolo zlé ani tu dať Lego Friends, alebo keď to nie je napríklad Lego ako značka, ale je to taká stavebnica, tiež to není podľa mňa zlé tu pridať. Tak by som tam potom niekde mohol pridať na budúce čínsky chrám. A teraz môžeme sa vrhnúť na tie kolejnice. Kolejnic tu mám dosť, keď si môžete všimnúť. A začal by som tak, že by som začal stadiaľ a išli by sme pomaličky tu. A tu by sme zabočili. Neviem, či tam to bude stačiť ten priestor, tak možno to odsunieme.
ale ja by som to zatiaľ tak nechal. Uvidíme. Takže dám vám tu asi timelapse, ako to robím. A budem presúvať tú kameru, aby ma nebolo zbytočne vidieť. Dobre, takže takto som skončil tieto kolejnice. Napíšte mi, čo si o nich myslíte, o rozumiestnení týchto vecí. Ako tie lode, tá Antarktida alebo Severný pol a tá pláž. Keď tak, môžeme na budúce si pripravím nejaké stromy a môžeme ich tu popridávať aspoň na tú pláž. A tam môžeme popridávať nejaké kopce z bielých kociek, alebo uvidíme. Zatiaľ by som to nechala asi tak, lebo nemám tam čo pridať. Môžeme tam pridať nejaké ihličnaté stromy. Ani to by nemuselo byť zle, že to není Antarktida, ale také niečo, že medzi Antarktidou a našimi lesmi alebo tak. A uvidíme, čo mi napíšete. Podľa toho popridávam ďalšie veci. A zatiaľ by som to nechal tak. Takže čau!